Ahoj, sme Mária a Michal a pred pár rokmi sme si splnili sen. Prerobili sme si dodávku na domov na kolesách. Odvtedy s ňou cestujeme a objavujeme svet. Ak vás zaujíma, aké je to žiť a cestovať v dodávke, čo všetko to obnáša a aké dobrodružstvá pri tom zažívame, poďte to objavovať spolu s nami. V dnešnom diele nás čaká návšteva dvoch gréckych mestečiek Nafplia a Monemvazie. Tiež sa vyberieme na prechádzku po skamenelom lese, navštívime vrak pirátskej lode a zakempíme na takomto nádhernom útese. Nafplio bolo kedysi prvým hlavným mestom novodobého Grécka. V tých časoch boli Atény ešte malým a menej významným mestom. V Nafpliu sa nachádzajú hneď 3 pevnosti. Ikonickým symbolom mesta je hrad Bourci, ktorý sa nachádza na malom ostrove ležiacom v prístave. Mestské uličky vás zavedú k ďalšej, najstaršej spomedzi všetkých troch, k pevnosti Akronafplia, z ktorej máte výhľad na najúžšie centrum mesta a prístav. Poslednou pevnosťou je hrad Palamidy s panoramatickým výhľadom na celé mesto, more a široké okolie. Má to ale jeden háčik. Za tento krásny výhľad musíte vydať istú daň. Prekonať 900 schodov. Existuje sem aj druhá cesta, ktorú môžete absolvovať autom, ale to by ste sa pripravili o perfektný kardiotréning. Ak si chcete užiť mesto v trochu pokojnejšom tempe, určite nevynechajte prechádzku po promenáde, ktorá vedie popri mori, kopíruje skalnaté úbočia pod pevnosťou Akronafplia a postupne vás privedie až k malým plážam mimo centra. Cesta je nenáročná a odmení vás výhľadom na šíre more, malebný prístav a siluety hôr v diaľke. K túlaniu sa miestnymi uličkami pre nás neodmysliteľne patrí aj ochutnávanie lokálnej kuchyne. Vyskúšali sme už niekoľko gréckych jedál, no keď pred nás postavili tradičné grécke souvlaky, celá reštaurácia nám hľadela do taniera, ako by nič podobné v živote nevideli. Netušili sme, že to bude pre domácich až taký zaujímavý výjav. V Grécku sme zvolili uvoľnenejšie tempo a nenavštívili sme toľko miest ako v Taliansku či Španielsku, no mestečko Monemvazia sme skrátka nemohli vynechať. O to viac sme si ho užili počas západu slnka, ktorý mu dodal krásny farebný nádych. Toto historické mestečko sa nachádza v oblasti zvanej Lakónia na juhovýchodnom Peloponéze. Je tiež známa ako Gibraltar východu, vďaka svojej jedinečnej polohe na malom ostrove spojenom s pevninou len úzkou hrázou. Samotný názov Monemvazia znamená jeden vstup, čo zdôrazňuje jej strategickú a izolovanú polohu. Monemvazia sa skladá z dvoch hlavných oblastí. Horné mesto sa nachádza na náhornej plošine na vrchole ostrova. Táto oblasť ukrýva starobilé opevnenia, cisterny, kostoly ako Hagia Sophia a administratívne budovy. V súčasnosti je takmer neobývaná, no ponúka panoramatické výhľady na Egejské more. Dolné mesto leží pozdĺž južného pobrežia pod ochrannými hradbami. Táto oblasť je plná dláždených uličiek, v sezóne otvorených obchodíkov, kaviarní a taverien. Monemvazia je stále živá a obľúbená medzi návštevníkmi pre svoj stredoveký pôvab. V spomínanom historickom mestečku žije celoročne už iba niečo okolo tucta obyvateľov a zvyšok budov tvoria hotely a apartmány. Podľa dostupných informácií sa tu však ani v najväčšom vrchole sezóny nemusíte obávať davov turistov a aj preto vám Monemvaziu rozhodne odporúčame navštíviť. Po
posledných dňoch strávených v mestách nastal znovu čas odísť niekde do prírody. V Lakonii sa nachádza ďalšie miesto, na ktoré sme sa veľmi tešili. Skamenelý les. Ten vznikol v dôsledku silnej vulkanickej a tektonickej činnosti, ktorá pred viac než 2 miliónmi rokov pochovala niekdajší les s tropickým porastom pod zemou a časom ho premenila na kameň. Dnes tu môžete obdivovať sfosilizované kmene, korene, ale aj morských obyvateľov ako mušle hrebenatky či morské ježovky, ktoré sa zachovali v skalách ako stopy dávneho života. Miesto je voľne prístupné, stačí sa sem dostať cez úzke uličky dedinky Agios Nikolaos a v závere po nespevnenej ceste, kde nás privítali len základné informačné tabule a ticho bez davov. Jedinečným zážitkom je pohľad na vlny, ktoré pri náraze do skál vytriskávajú z dutín v skamenelých kmeňoch, ako by les stále žil a dýchal. Pri skamenelom lese sa nachádza aj pekný camp spot, kde sme ostali cez noc a dobre sme urobili. Užili sme si tu takýto krásny západ slnka. Na druhý deň sa počasie úplne zmenilo. Už cez noc pršalo a my sme dúfali, že s dodávkou nebudeme mať problém vyštverať sa offroadovým kopcom s vymitým korytom. Nakoniec to ale išlo hladko a zvládli sme to na prvý krát. A teraz vás pozývame previesť sa s nami uličkami spomínanej dedinky Agios Nikolaos a nasať atmosféru gréckej cesty na vlastnej koži.
Ďalšou atrakciou, ktorú sme nemohli len tak obísť, bol vrak lode Dimitros. Na rozdiel od lode, ktorú sme videli na polostrove Chalkidiki, táto je celá nad hladinou a tak si ju môže obzrieť úplne každý, kto na pláž Valtaky, kde sa loď nachádza, zavíta. Táto 67 metrov dlhá loď bola postavená v Dánsku a plávala pod menom Clinton. Posledný krát zakotvila v decembri roku 1980 v prístave Gitio, ležiacom približne 3 km od pláže Valtaky potom, čo musel byť kapitán lode hospitalizovaný kvôli chorobe. Následné finančné problémy a porucha motora viedli k tomu, že bola loď v prístave opustená. V novembri 1981, teda približne rok po jej zakotvení v prístave, sa loď vplyvom silnej búrky uvoľnila a odvialo ju až na jej terajšie miesto, pláž Valtaky. K histórii lode Clinton sa viažú rôzne fámy. Medzi nimi napríklad podozrenie z pašovania nelegálnych cigariet medzi Tureckom a Talianskom. Niektorí ľudia hovoria, že bola úmyselne zapálená, aby sa zničili dôkazy. Loď pod vplyvom slanej vody časom začala korodovať a pomaly chátra. Nedaleko vraku lode Dimitros sme objavili miesto na prespanie na takomto krásnom útese s úžasným výhľadom. Celý deň sme trávili vonku a užívali si slnko, pohľad na okolie a divoké more narážajúce o skaly. Takéto momenty sú presne tie, pre ktoré cestujeme. Poznáte to známe aj cesta je cieľ? To rozhodne u nás platilo na ceste medzi Spartou a Kalamatou. Tieto dve mestá spája scénický horský priesmik Langada Taygetos. Počas približne 56-kilometrovej cesty na nás čakali nádherné výhľady s vrcholkami kopcov pokrytými snehom, veľa zákrut, ale aj tunely vytesané do kameňa. Ešte cez deň sme si užívali slnečné počasie a prechádzali sa po pláži, no o pár hodín neskôr sme už drkotali zubami v horskej zime. Grécko nás v ten deň previedlo všetkými ročnými obdobiami.
Na najvyšší bod, ktorý leží vo výške 1316 metrov nad morom, sme prišli tesne po západe slnka a ešte chvíľu sme si vychutnávali posledné lúče svetla, kým sme konečne zamierili dole do mesta Kalamata. Ďakujeme, že ste túto epizódu dopozerali až sem. Viac sa nám do tohto dielu už nezmestí, ale na budúce uvidíte, ako nás Google Maps dostal do peknej šlamastiky a ako sa nám podarilo z nej dostať. Neviem, či idem naspäť, kým je čas. Opäť strávime noc ďaleko od civilizácie, navštívime vodopády a okúsime ich studenú vodu. A tentoraz už naozaj navštívime jednu z najkrajších pláží Grécka, na ktorej Christopher Nolan natáča svoj najnovší film Odysea. Ak sa vám táto epizóda páčila, nezabudnite dať tomuto videu like. Ak ste tak ešte neurobili, prihláste sa na odber nášho kanála, aby vám žiadne ďalšie video z našej cesty po Grécku neuniklo. A vidíme sa na budúce. Naše príbehy z ciest môžete sledovať aj na našom Instagrame najsu.foto.